Čau Jakub, vítaj na rampe, pre teba domáci pretek, domáca trať, kopec fanúšikov pred tebou. Aké sú teraz pocity, aké budú pocity zajtra ráno? Teraz sú veľmi dobré pocity, ďakujem všetkým, ktorí tu naprišli. A uvidíme zajtra ráno, dúfam, že urobíme čo najlepší výsledok pre týchto domácich divákov. Bude štartovné číslo jednotka zavezujúce? Určite nie. Máme štartovné číslo 1, reprezentujeme obec, reprezentujeme to, že sme doma, ale zajtra budeme štartovať ako 11. Trať má asi všetko, čo jazdec chce, horizonty, katy, technické miesta. Čo z toho ťa najviac láka, čo z toho ťa najviac straší? Prišli sme dobre pripravení, si myslím, z Valašky, čiže nemalo by nás prekvapiť nič, je to obdobná trať, ako sme jazdili v Čechách, čiže ja sa teším. Kto bude tvoj najväčší súper? Patrik Maďar. Cítite sa pripravení celkovo, hej? Dúfam, že to vyjde a uvidíme. Uvidíme, nechajme sa prekvapiť zajtra. Vidíme sa zajtra, budem držať palce. Ďakujem veľmi pekne. Ahoj, Robo Kolčák, pre teba ďalší pretek, Cemiata Prešov, aké sú pocity dnes, aké budú pocity zajtra ráno? Tak dnes sa zabávame a zajtra si to pôjdeme užívať, takže rýchlostná skúška je dlhá, náročná, šmiklavá, takže treba to brať všetko s rešpektom a ďakujem, že ste všetci prišli podporiť. Na tej rýchlostke asi všetko, technické pasáže, katy, horizonty, čo z toho sa najviac tešíš a z čoho sa tak najviac obávaš? Tak obavy sa snažím nemať pred závodom, snažím sa závod si užiť, no a rýchlostná skúška je všestranná, čiže je tam zo všetkého trošku, takže tak, držte nám palce. Držíme palce, vidíme sa zajtra. Ďakujeme. Igor Drotar, domáca legenda, po dlhšom čase znova na pretekoch, aký to je pocit? Je to úžasný pocit, vieš, lebo ja tento šport mám naozaj rád. Ja s ním žijem celý život a teraz som mal takú chvíľočku pauzu, ktorá mi ukázala, že aký je to dôležitý tento šport pre mňa. A fakt sa veľmi teším, že môžem tu štartovať a ešte k tomu doma. Teším sa. Tá domáca trať Cemiata, asi poznáte na spáne. Čo je taká najväčšia výzva na nej? Tak celá Cemiata je výzva, lebo to je fakt výnimočne ťažká rýchlostná skúška, ktorá si zadá s ktoroukoľvek rýchlostnou skúškou z majstrovstiev sveta. Je to fakt výnimočne náročná, ťažká, ktorá preverí nielen techniku, ale aj jazdca. Je tam nejaký úsek, ktorý možno vás straší alebo láka ako jazdca? Tak ono sú tam všetky úseky zrádne, lebo keď sa ide rýchlo, tak aj tie relatívne na prvý pohľad ľahké úseky sa zrazu zdajú byť ťažkými. Budeme držať palce a vidíme sa zajtra. Ďakujem veľmi pekne, želám všetko dobré. Ahoj Marek, vítaj v Prešove. Aké sú pocity pred slavnostným štartom a aké budú pocity zajtra ráno pred štartom do RZ-y? Neviem, ďakujem za opýtanie. Zásadne rýchlostná skúška je pekná, ťažká. Tak uvidíme, čo zajtra, ak sa s ňou popasujeme. Ideme o absolútne miesta, takže budeme sa snažiť byť čím rýchlejší. Takže uvidíme, no, ukáže zajtra, aké budú podmienky. Myslím si, že sme pripravení a je pravda, že momentálne sa iba trošku dávam dokopy s týmto autíčkom, ktoré sme už medzičasom prestávali na asfaltový setup. Na tej trati je asi všetko, rýchle pasáže, katy, horizonty, čo z toho ťa tak najviac láka a z čoho máš také možno najväčšie obavy? Je to typická Cemiata, bude určite zakerná, bude tam veľa bordelu. Treba ísť rýchlo a bezpečne. Dávaš si na zajtra nejaké ciele konkrétne? Ciele vyskúšaj byť prvý. OK, tak budeme držať palce, vidíme sa zajtra. Ďakujem pekne. Ivan, vítaj v Prešove pred slavnostným štartom. Aké máš pocity? Tak pocity. Dúfam, že to dopadne dobre, no. Po tej zime, dlhej prestávke, takže dúfajme, že sa nám bude dariť. Tá trať Cemiata, tam je asi všetko. Rýchle pasáže, katy, horizonty. Čo je pre teba najväčšia výzva a najväčší strašiak? Tak najväčší strašiak, no. Prvé si musím dávať pozor, aby som nejakú chybu nespravil. Je to dosť také nebezpečné, takže dúfajme, že to dobre dopadne. Dávaš si na zajtra nejaké konkrétne ciele? Ja aj ciele si nedávam radšej, lebo skončí to najlepšie, umiestnený. Máš nejakého najväčšieho supera? Všetci sú najväčší superi, takže kto spraví chybu, tak ten preháva. Okay, tak budeme držať palce, vidíme sa zajtra. Dobre, ďakujem. Čau Maroš, vítaj v Prešove. Čo povieš na zajtrajšiu rýchlostku Cemiatu? Je tam všetko pre jazdca, rýchle pasáže, horizonty, katy. Čo je pre teba najväčšia výzva, najväčší strašiak? Tak výzva, strašiak, neviem, ja Cemiatu veľmi dobre poznám.
Nie len z predvolania, ale ešte aj z predchádzajúcich rokov. Je to ťažká rýchloska, ale veľmi pekná. My sme prišli sem vlastne otestovať auto, zimná prestávka bola dlhá, nešli sa žiadne zimné preteky. Chceme sa troška rozjazdiť, najmä otestovať auto pred Tatrami a takže uvidíme. Dobre, čiže konkrétny cieľ bude testovanie, alebo možno podľa výsledkov budeš sa snažiť aj nejak tlačiť? Ale nie, no tak my si ideme vždycky také svoje tempo, tak nebudem preháňať a uvidíme, aký výsledok z toho bude. Ideme s restriktorom, ideme s autom ako do majstráku, takže neviem, no, kde sa nám... Hlavne, aby sme došli v poriadku. Okay, tak budeme držať palce, vidíme sa zajtra. Dobre, ďakujem. Tomáš, vítaj v Prešove, pre tebou prvý štart s novúčičkým autom, aké sú pocity? Pocity zmiešané, určite ideme s rešpektom, treba sa naučiť s tým autom jazdiť, čiže berieme to ako tréning pred majstrákom, tak dúfam, že všetko dobre dopadne, že donesieme auto celé, že nič nevystrojíme, dúfam, že to bude v poriadku. Tu rýchlostku Cemiata ty asi poznáš veľmi dobre, je tam všetko, rýchle pasáže, katy, horizonty, čo je pre teba aká najväčšia výzva a taký najväčší strašiak? No, najväčšia výzva tam, kde budú najviac ľudí, že by sme zrobili nejaké hodiny a určite pôjdeme pre divákov troška sa s nami s autom, čiže užiť si to. Dávaš si aj nejaké ciele, čo sa týka výsledku, alebo čo sa týka nejakej konkurencie, kto je pre teba najväčší super? Pre nás toto auto, že budeme s tým superiť, dúfam, že ho zdoláme a ciele, dojsť do cieľa, celý, nepoškodený. Okay. Budeme držať palce, vidíme sa zajtra. Ďakujem. Čaute páni, ďalšia domáca posádka, aké je to štartovať doma? Doma je vždy doma, takže je to najlepšie a sme veľmi radi, že tu môžeme štartovať. Ako veľmi dobre poznáš Cemiatu? Dá sa povedať, že veľmi dobre. Veľmi dobre sa ju pamätám, takže dúfam, že by to mal byť výhoda. Čo je pre teba taká najväčšia výzva, najväčší strašiak na tej RZ-te? V podstate tá celá rýchlostná skúška je strašiak. Všade sa dá vyletieť, je úzka, hej, na šotolíne, takže je nebezpečná, ale je krásna. Aké sú tvoje ciele na zajtra? Ciele nemáme. V podstate nezbierame body nejako, nepôjdeme asi pravdepodobne celý rok, takže ideme si ho len užiť. Máš nejakého supera, ktorého si chceš sledovať, poraziť? Tu za mnou, Peťo Haluška. Dobre, spýtame sa ho to isté a držíme palce, vidíme sa zajtra. Díky. Peter Haluška, ďalšia domáca legenda, aké je to štartovať doma? Tak doma je jak doma, no posledníkrát som doma štartoval dávno a na Cemiate asi v 2011. No a teraz uvidíme, no pôjdeme nejakým vlažným tempom. Ako veľmi dobre si tu Cemiatu pamätáš? Pamätám si, v 2011 som išiel poslednýkrát, to znamená, že už veľa rokov a potom v 2004, takže, ale to sa išlo v opačnom smere, takže Cemiata je Cemiata, má to svoje nástrahy a zakutia. Ako taký harcovník domácich pretekov máš nejaké, povedzme, skratky alebo také miesta, ktoré vieš podržať na Cemiate? Doma nikdy nie si prorokom, stále je zaujímavé doma preteky dojsť, to je podstatné. No ale pokiaľ sa bude dať, ako skúsime sa svižne povoziť. Mladé púšky pre tebou, Igor Plichta sa vyjadril, že si jeho najväčší super zajtra. Je aj on tvoj? No jasné, ako všetci sú moji superi. Dobre, takže cieľ je na zajtra? A dúfajme, že uvidíme cieľ a bude všetko v poriadku. Okay, tak držíme palce, vidíme sa zajtra. Ďakujem. Máš na tej rýchlovske možno nejaké obľúbené miesto, alebo nejaké kritické miesto pre teba? No Cemiata je pre mňa kritická celá, lebo pred dvomi rokmi, keď sme tu s Borisom štartovali, sme dostali 4 defekty. Potom sme hasili auto, takže to bol dosť divoký pretek. Tak snáď teraz to pôjde bez problémov, na jedných gumách až do cieľa, bez čohokoľvek komplikovateľného. Čaute páni, zajtra legendárna Cemiata, ako sa s ňou popasujete? Tak s legendárnym autom už po minulej sezóne sa ideme s ním, dúfam, rozlúčiť s odsťou a dojdeme až do cieľa a uvidíme, čo z toho vznikne. Čo na tej rýchloske sa ti najviac páči a čo je taký strašiak pre teba? Najviac sa mi páči prejazd cez fotobunku s tým horizontom, že skúsime ju preskočiť, že ako sa bude merať čas. A strašiak, neviem, možno tie odbočenia sú také kus na naše auto atypické. My s okruhovým autom v lese sa cítime občas tak stiesnene. Aké ciele si dávate na zajtra? Neviem, asi skôr sa zabaviť a rozjazdiť sa do sezóny dobre a dojsť do cieľa, neurobiť nejakú somarinu. Máš tu nejakého hlavného konkurenta? Hej, tu sedí vedľa.
Tak to máte dobre, tak to si pokecáte zajtra. Dobre, držíme palce, vidíme sa. Díky. Čaute páni, vítajte v Ľuboticiach, máte po obliadkách, ako bude sa miata pasovať Bavoráku? Ahoj, ahoj. Tak je to úzke na Bavorák, sme príliš dlhí na tie rallyové auta, takže, ale už sme to išli, sme si to užili a teraz má byť sucho, takže dúfam, že to bude podobný zážitok ako spred dvoch rokov. Naháňaš ešte kone? Hej, naháňame poisky. Vieš, že keď necháš otvorenú kapotu, tak ti môžu ujsť. A to nie je moje auto, takže spokojne. Šálky, ďalší domáci pretekár, aké je to štartovať doma? Aj, úžasná vec. Ako MTC-čko prvýkrát štartujem, SRP-čko sme už išli, tak uvidíme. Máme nového spolujazdca, tak dúfajme, že bude dobre navigovať, diktovať. Ako dobre poznáš legendárnu Cemiatu? Nijak. Raz som tam išiel prvom rokmi a to bolo všetko. Čiže dneska druhýkrát. Ako dobre si si napísal rozpis? Ja si myslím, že dobre. Dobre? Výborne. No, tak bude dobre potom. Ja hlavne idem teraz trénovať, ako hej, bo príprava na SRP, na ten Poprad Tatry, tak to je skôr u mňa tréning taký. Oj, vítaj v Ľuboticiach, po obliadkách, ako vyzerá legendárna Cemiata. Čaute, no tak tešíme sa na to, je taká, ako si pamätáme, takže uvidíme, aká bude zajtra. Počasie nám praje, takže verím tomu, že bude všetko OK. Aký je kľúč k úspechu zajazdiť dobrý čas na Cemiate s tvojim autom? Kľúč k úspechu na dobrý čas ani nemáme, ideme si len tak pre radosť zajazdiť, keďže po minuloročných skúsenostiach nie veľmi dobrých, tak teraz ideme len tak trošku si len zajazdiť. Števko, vítaj v Ľuboticiach, zajtra legendárna rýchlostná skúška Cemiata a ty už tiež začínaš byť taká legenda slovenskej rally trošku, nie? Ja už jak som začínal, tak som bol legenda a Cemiata, ja som to ešte nešiel, dneska sme si to napísali, sme zohratí, takže čakáme výzvu a dosť. Čo na tej rýchlostke pre teba tak najviac rešpektu vzbudzuje? Ktorá časť? Máš nejaké také miesto? Také, že od štartu až po koniec je kadejako, lebo je tam, sú tam také zradné veci, že je tam aj šotolina, sú tam aj také hupáky, čo neviem, jak s tým prejdeme, lebo sme boli džipom a nás nadhodilo poriadne, takže neviem. Uvidíme zajtra, pohoď, si povieme, alebo si zavoláme o týždeň. Dobre. Ako dobre si si napísal rozpis, ako dobre mu budeš veriť? Ja jemu verím. On má rozpis, on, keď sa niečo stane, on. Takže ja nič, ja len kerujem. Ja čo mi povie, tam idem. Čiže vždy zásadne, keď sa niečo stane, vinný je spolujazdec, vie o tom, hej? On nevie o tom, ale to je tak. To je od začiatku tak. Odkedy som pretekár. To iba tak, jak si ho vychováš, tak ho budeš mať. Dobre, Števko, držíme palce, zajtra sa vidíme, hej? Ďakujem pekne, áno, ďakujem. Čau Sebi, vítaj v Ľuboticiach. Zajtra legendárna rýchlostná skúška Cemiata, ako sa na ňu tešíš? Teším sa na ňu veľmi, už ju idem druhýkrát. Auto máme pripravené, veľmi sa na to teším a dúfam, že to skončí dobre. Ako si si dobre napísal rozpis, budeš mu zajtra veriť? Dúfam, že hej, skontrolovali sme ho si ho trikrát, takže dúfam, že mu budem veriť. Je na tej rýchloske nejaké miesto, z ktorého máš obavy, alebo na ktoré sa tešíš? Teším sa určite na desiatky, lebo tam pôjdeme cez ručnú a akože trak je v dobrom stave a je to rozbité, ale auto vydrží. Čo je taký kľúč k úspechu zajtra zajazdiť nejaký dobrý čas na tej rýchloske? Ísť opatrne a proste ísť počúvať navigátora. OK, tak počúvaj navigátora, my budeme držať palce a vidíme sa zajtra. Čaute. Čaute, Očino, ty jak legenda a zajtra Cemiata, legendárna rýchlostka, ako sa tešíš, ako si pripravený? V 2009 som išiel asi prvýkrát. Tešíme sa spolu veľmi. S celým tímom. Uvidíme, dúfame, že si to užijeme. Máš na tej rýchlostke nejaké miesta, pred ktorými máš rešpekt, alebo na ktoré sa tešíš? Všeobecne celá rýchlostka je považovaná za ťažkú, ale nemáme tu až asi toľko výkonu, aby to bolo až tak nebezpečné, ale áno, sú tam miesta, kde treba dávať pozor. Ty ako harcovník, čo je taký recept na zajazdenie dobrého času zajtra na tej rýchlostke? Vyhrať prvú a potom len zrýchľovať ďalej. OK, tak budeme držať palce, držte sa, vidíme sa zajtra. Ďakujeme. Ahoj, vítaj v Ľuboticiach, zajtra legendárna Cemiata, ako sa tešíš, ako si pripravený?
Teším sa veľmi, sú to moje prvé také väčšie preteky, ale snaď pripravení sme. Nejaký špeciálny cieľ na zajtra? Dojsť a získať skúsenosti. Tak budeme držať palce, vidíme sa zajtra. Ďakujem. Ferko Debnár, zastupca riaditeľa dnes, riaditeľ seriálu MRC, vítaj v Ľuboticiach, povedz nám niečo z tvojho pohľadu k organizácii, k tomuto preteku, k CEMIATE, ako to vnímaš ty? Jednoducho, stačí niekoľko slov. Veľká vďaka Jožkovi a Češinovi. Vybavil trať, vybavil depo, krásne prostredie na rampu, aj dnes, aj zajtra na vyhlásenie výsledkov, ocenenie najlepší posádok. Počasie vynikajúce, trať pripravená, s úsmevom na tvári, veľká spokojnosť. Musí asi tešiť, že ako zástupca organizátora alebo jeden z organizátorov tu vidíš na námestí v Ľuboticiach toľko divákov, ktorí sú nadšení do motošportu. Samozrejme, je to pre mňa akože veľmi príjemná záležitosť, alebo teda som príjemne prekvapený. Aj veľké poďakovanie treba pani starostke Ľubotic, že sa k tomu takto postavila, umožnila, vytvorila priestory, odsúhlasila, okrem iného ďalšia pomoc, ktorú ani nebudem teraz tu menovať, lebo je toho dosť, že aj proste obec Ľubotice, zastupiteľstvo a osobitne pani starostka vyšla v ústrety. A samozrejme, veľké poďakovanie obyvateľom. Samozrejme, týmto chcem pozvať všetkých divákov, ktorých zaujíma motorsport. Nech sa prídu pozrieť na tú CEMIATU. Diváci majú prístup, nevyberáme žiadne štartone, ale veľmi ich poprosíme, aby dodržiavali všetky požiadavky usporiadateľov. K tomuto pri príjazde usporiadateľov budeme im rozdávať na papieri vytlačené bezpečnostné opatrenia, kde môžu, kde nemôžu stať, ako sa majú správať, aby sme absolvovali, ukončili pretek bez akéhokoľvek problému. Ešte raz ich vítam, ale prosím o dodržiavanie pokynov usporiadateľov.